Láska vraj hory prenáša. Platí to aj u poštových holubov. Samček dokáže za svojou holubičou partnerkou preletieť stovky kilometrov. Svoje o tom vie aj chovateľ zlučenca. Na týchto základoch takedy stál môj prvý holubník. Vtedy mal pán Gabriel 8 rokov a v holubníku mestské holuby. Dnes má vo svojom kráľovstve 200 šľachtených poštových holubov a stále ho neomrzeli. Dokáže pri nich presedieť hodiny. Holub nevie povedať, že bolí ma hlava. Ale dá sa na ňom spoznať, že dačo mu je, že je smutný. Preletieť 1000 kilometrov bez prestávky chce výbornú kondíciu a dôkladnú starostlivosť. Vidíte, toto je krásne krídlo. To ale nie je jediné, čo holuba pretekára poháňa domov. Popri vyvinutom inštinkte a orientácii mu vraj cestu ukazuje aj láska. Ten holub, alebo tá holubica, to je jedno, odkrúti si tie pár kilometrov za to, aby sa stretli. A to hrkútanie, to ako keď dvaja ľudia sa milujú. Holubičie návraty sú sviatkom, s pánom Gabrielom ich prežíva aj jeho manželka. Ten pohľad do oblohy, to je taký, že čakám a už vidím na ňom tú radosť, keď vidí prvého holúbka, že doletel. To je ten pocit, viete, keď príde ten holúb domov a keď sa stretne s tou holubicou, ako sa tešia. O to ťažšie je potom zaľúbencov od seba odlúčiť. V zime musia kvôli prepáreniu na svoje lásky zabudnúť. Je taká samica tvrdohlavá, že ešte po tých 3 mesiacoch nechce prijať toho cudzieho samca. Láska sa teda do holubníka vráti až na jar. V dome ich chovateľa si ale hrkútajú ako holubičky po celý rok. No samozrejme, aj mne trošku lásky prejavuje celej rodine. Lenka Stanková, Televízia Markíza. Hokejová noc v Zámorí patrila aj slovenským hokejistom. Zo Zámoria však prišli aj nepríjemné informácie. Sledujte už o chvíľu športové noviny. Útočník Nashvilleu Marek Svatoš sa zranil v zápase so San Jose. Brankár Detroitu Jimmy Howard ničil psychiku hráčov Vancouveru aj takýmito zákrokmi. Štefan Svitko sa približuje k elitnej peťke celkového poradia Rally Dakar. Dnes večer vám Televízia Markíza ponúka dobrodružný film Križiak v džínsoch. A potom je na programe americký akčný film Smrtonosná zbraň 2. A keďže sa končia vianočné prázdniny a samozrejme aj dovolenky, tak vám želáme úspešný začiatok nového pracovného týždňa. Pekný večer a dovidenia. Dovidenia.